tomto našom zamyslení sa pozrieme na jednu hlbokú múdrosť časopisu Achan Jyoti. Skúma myšlienku, ktorá má silu zmeniť úplne všetko. Myšlienku, že náš finančný úspech neurčujú vonkajšie okolnosti, ale sila nášho vlastného myslenia. Tak sa pripravte, možno to zmení aj váš pohľad na bohatstvo. Takže poďme rovno na to. Položme si kľúčovú otázku, ktorá mnohých z nás trápi. Prečo sa zdá, že kolobeh chudoby pokračuje, aj keď si ľudia prajú prosperitu? No odpoveď je možno bližšie, než si myslíme. Je totiž ukrytá priamo v našej mysli. Dobre, poďme najprv zistiť, kde je vlastne problém. Nazvime si to reťaze myšlienok. A to meno naozaj sedí. Sú to presne také neviditeľné puta, ktoré nás držia na mieste a bránia nám dosiahnuť finančný úspech, po ktorom tak túžime. A toto je naozaj dôležité pochopiť. Ten hlavný problém nie je tam vonku. Je to v nás. V momente, keď myseľ príjme myšlienku biedy ako svoju realitu, stane sa z toho, tak povediac, sebanaplňujúce proroctvo, ktoré zablokuje akúkoľvek cestu vpred. Pozrite sa na to. Toto dokonale ukazuje ten vnútorný konflikt. Na jednej strane sú myšlienky poznačené chudobou. Letargia, zlomyselnosť, pochybnosti, ktoré nám doslova berú životnú energiu. No a na druhej strane sú tie prosperujúce myšlienky. Túžba, nadšenie a sebadôvera, ktoré sú palivom pre náš rast. Je to vlastne voľba medzi dvoma úplne odlišnými svetmi, ktoré nosíme v sebe. A tie následky? Tie sú bohužiaľ až príliš reálne a často zdrvujúce. Takéto myslenie to nie je len o tom, že sa nám nedarí. To vedie k úplnej stagnácii, k dlhom, k strate sebaúcty. Podľa zdroja tento stav dokonca spôsobuje predčasné starnutie a dokáže doslova rozdrviť našu osobnosť. Je to ako mentálny jed s veľmi skutočnými následkami. Dobre, takže problém poznáme. Ale čo s tým? Existuje nejaké riešenie? No, a čo ak by existoval nejaký univerzálny princíp, ktorý by to všetko mohol zmeniť? Vítajte pri zákone nekonečnej hojnosti. A v samom srdci tohto princípu stojí zákon príťažlivosti. A pozor, toto nie je žiadna ezoterická mágia. Je to skôr mechanizmus, spoľahlivý asi ako gravitácia. Vesmír totiž nereaguje na to, čo si želáme, ale na to, na čo sa skutočne sústredíme a čomu veríme. Ak je naša myseľ naladená na hojnosť, prirodzene ju aj začne priťahovať. Tento citát od Orisona Sweta Mardena to hovorí úplne presne. Toto nie je o šťastí alebo náhode. Je to ako matematika, nestranné a presné. Buď ten zákon dodržíme a otvoríme sa prúdu hojnosti, alebo ho vlastnými pochybnosťami tak povediac uškrtíme. Tá voľba je len na nás. A tuto vidíme pekne graficky. Ten malý sivý stĺpec, to sú pochybnosti a strach. Tie vytvárajú len taký tenký pramienok, ale potom sa pozrime na ten veľký zlatý stĺpec, viera a dôvera. Tie otvárajú brány do Korán pre masívny prúd. Náš stav mysle doslova reguluje, koľko toho k nám prúdi. Takže to najdôležitejšie je uvedomiť si, že strach a pochybnosti nie sú len nejaké pasívne pocity. Sú to aktívne sily, ktoré prosperitu priam odpudzujú. Netvorivá myseľ jednoducho nemôže pritiahnuť hojnosť, lebo s ňou vôbec nerezonuje. Je to ako snažiť sa chytiť stanicu na rádiu, ktorú máte zablokovanú. Ale, a to je tá dobrá správa, frekvenciu môžeme kedykoľvek preladiť. OK, teóriu by sme mali. Ale čo teraz? Ako to všetko pretaviť do praxe? Táto časť nám dá konkrétny a myslím, že aj ľahko zapamätateľný návod. Je čas pustiť sa do upratovania nášho mentálneho domu. V zdroji sa píše o krásnej metafore, o procese vnútorného Dípavali. Prvý krok? Čistenie. Zobrať metlu rozvážnosti a povymetať všetky tie pavučiny malichernosti a strachu. Potom maľujeme, vnesieme do mysle jasné farby optimizmu. Ďalej zdobíme, zavesíme si tam obrazy radosti a nádeje. A nakoniec to najdôležitejšie, uctievanie. Bohyňu bohatstva si uctíme činmi, teda usilovnosťou a rozumným hospodárením. A práve to rozumné hospodárenie je kľúčové. Na jednej strane máme extravaganciu, peniaze vyhodené na chvíľkové potešenia, ktoré nič skutočne nevytvárajú. A na druhej strane je správne míňanie, čo je v podstate investícia. Investícia do seba, do svojich talentov a zručností. A práve to prináša tú skutočnú dlhodobú hodnotu. A výsledok? Ten je priamy a logický. Vôbec tu nejde o nejakú nespravodlivosť sveta. Náš príjem je jednoducho priamym odrazom hodnoty, ktorú svetu ponúkame.
Čím viac pracujeme na sebe, na svojich schopnostiach, tým vyšší príjem môžeme očakávať. Je to čistý zákon príčiny a následku v praxi. Teraz sa na to pozrime z trochu širšej perspektívy. Viete, táto zmena myslenia nie je len o osobnom bohatstve. Má potenciál zmeniť celý svet. Len si predstavte, čo by sa stalo, keby každý jeden človek na tejto planéte prijal myslenie hojnosti namiesto nedostatku. A tento citát nás navádza na myšlienku, že všetci sme prepojení. Tá naozajstná zmena vo svete neprichádza cez politiku alebo peniaze. Prichádza cez uvedomenie si, že v hĺbke srdca sme si všetci veľmi podobní. A to je základ skutočnej evolúcie. Takže, ak naozaj chceme zmeniť svet, musíme začať od seba a zmeniť to, ako sa naň pozeráme. Prestaňme sa sústrediť na to, čo nás rozdeľuje a začnime hľadať to, čo nás spája. Skutočné zlepšenie v podstate psychologický posun a začína v mysli každého z nás. A Sokrates nám tu dáva dokonalý návod na život. Namiesto toho, aby sme bojovali so starým, s chudobou, nenávisťou, strachom, sústreďme všetku našu energiu na budovanie nového. Na budovanie prosperity, lásky a dôvery. To je tá jediná cesta k trvalej zmene. Takže na záver, a to je dôležité si zapamätať, tu nejde len o peniaze alebo materiálny zisk. Zvládnutím schopnosti očistiť myseľ od zlomyselných myšlienok naplňame túžbu všemohúceho po našej finančnej a duchovnej slobode.